Takže teraz idem ja, a to bude moja druhá karta. Red Devil! Ja to robím tak, že dávam si rukavice, zoberiem si Ceríne leginy. aby som sa nezašpinil moc. No a na strihanie sa používajú nožnice na Lexan. Buď zahnuté, alebo rovné. Ale tieto buď sú žlté, alebo sú modré. Hej, toto je tamiacká, toto je obyčajná. To je 6 mm a táto toto je dvojka. Land Cruiser, 4. nástrek. Pokračujeme. Vôbec to nie je zle iné. Maston. S týmto si spokojne akože hovoríš? No hej. Práca chvatná, málo platná. Pekná je, až na tie chyby, ale to nevadí podľa mňa. Aha, Braňo, aj tu vpredu. Aha. Ani to vyzerá to Forda. Krásne. Akože, vyšlo to úplne super. No, a sme v garáži. Michal. Ahojte všetci a vítajte opäť u mňa v garáži. Ja som rád, že nás znova sledujete, ako ste si všimli. Dnes tu máme urobený stánok. Branko, aký to je stánok? Ja to nazývam karanténa. Karanténny stánok. A dnes budeme striekať 4 karosérie. Jedna bude Opel Calibra, Ford Raptor. Toto je miliónkrát spomínaná Fiesta, z ktorej urobíme Subaru. A toto je Toyota Land Cruiser od Tamiya. Takže, poďme si povedať, ako na to. A tí, čo neviete, tí, čo viete, tak tí viete, vám nemusím hovoriť. Takže, v prvom rade dostávate kasňu, môže to byť Tamiya, môže to byť Traxxas. Traxxas väčšinou s Traxxasovými kasňami nerobíte nič, lebo tak, jak ju máte, akurát oblepíte okná, ak sa dajú, ak tam máte nálepky. Avšak Tamiya je taká, že má ešte túto po obvode Lexan, ktorý treba odstrihnúť. Musíte si vystrihnúť kolesá. Niekedy má Tamiya urobené tak, že ich má predstrihnuté, čiže ich iba odklopíte a tento spodok odstrihnete. No a na strihanie sa používajú nožnice na Lexan. Buď zahnuté, alebo rovné. Ale na Lexan nožnice žiadne rezátka, žiadne obyčajné nožnice, lebo to dopadne veľmi zle. Naposledy som videl také červené autičko, to bolo strašne obstrihané. Keď obstriháte Lexan, alebo teda ešte predtým, než idete strihať, ja to robím tak, zoberiem si čiernu fixku, tenkú a prejdem si tade, kde budem strihať. Ono je to vždycky nejakým spôsobom perforované, alebo že si zoberiem fixku a z hornej strany si... Nie zo spodnej, nie znútra, ale zvonku, lebo každá Lexanová karoséria má fóliu, čiže na vrchu si nakreslím, kade idem, aby som náhodou nezastrihol niekam inám. Ja som si tak zvykol, je to na každom, samozrejme, hovorím vám to tak, ako to robím ja. No a potom už teda obstriháte. Keď obstrihnete karosériu, použijete jemný ihličkový pilník alebo nejaký pilník a dobrúsite to brúsnym papierom alebo tzv. Šmirglom, takým nejakým jemnejším 250 plus minus. Keď obrúsite všetky hrany a chcete ísť striekať, tak si polepíte okná, ak je tam možnosť. Ak nie je tam možnosť, tak si to môžete urobiť sami pomocou ostrého rezátka, že si ju zalepíte a obrežete. A keď nie, nemusíte, lebo niekedy bývajú vonkajšie nálepky a budete mať čierne sklá. Pred striekaním karosériu treba umyť. Ja to robím buď jarou, alebo to robím nejakým šampónom. Poriadne vydrhnúť a vysušiť. Ja dosúšam, ja mám takú veľkú handru na okuliare, takže týmto vždycky ešte vytrem, aby tam neboli chlopky a aby tam nebol prach. No a potom môžete začať striekať. Strieka sa karoséria vždycky znútra, málo kedy zvonka, určite pochopíte prečo. Čiže znútra prvý nástrek je úplne jemnučký, raz, dva razy prejdete, necháte vyschnúť. Druhý nástrek to isté a nesmiete tam toho dávať veľa, lebo budete mať striekance. Čo dúfajme, že sa nám nepodarí urobiť striekance. No a na záver, ako posledný nástrek, buď dáte bielu farbu, alebo dáte, ja budem dneska dávať aj oranžovú ako poslednú farbu, aby farba dostala iný nádych. No a napríklad na to akože Subaru, na to pôjde tá guma spray, ktorú som tiež už veľakrát
spomínal, takže poďme sa na to pozrieť, ako si s Brankom nastrikáme karosérie. No čo ty, manekina? No, Čo si vybral ako prvé? ako prvé ideme strikať Raptora. Treba poriadne rozrkať alebo pretrepať sprej. Ja to robím tak, že dávam si rukavice, zoberiem si Ceríne leginy. aby som sa nezašpinil moc. A Ideme na to. takto pôjdeme. Ja to ešte nemám dobre roztriekané, teda rozklepané. To čo, pretrepaný? Pretrepaný. Takže prvý nástrek jemný, pekne jemnúčko z hora dole. Môžeme ísť len. Tu je problém trošku s tou kasňou, že je strašne veľká. Čiže minimálne, ja som si povedal, že minimálne dva spreje a spreje musia byť na Lexan. Pozor, na Lexan, aby boli pružné. Takže poďme na to. Už cítim smrádek. No už to je na prd. Prečo? Lebo zanechajú to guličky. A čo, smrádek musíš cítiť, nie? No ale guličky sú tu. Aha. Vieš To čo? je zlá hlavička sprej? Neviem, je to možné. Niektoré spreje z vrchnačiky nehávajú, ale... No, A možno to nebude také strašné. Čiže takto by som nechal prvý nástroj. Hej. Keď ostriekate, otočiť opačne a vyčistiť si trysku. No a môžeme ísť roztrepať ďalší sprejček. Teraz ideme jaké auto? Teraz ideme robiť Land Cruiser Toyotku. Prvý film, prvá vrstva, hej? Hej. Tak to bude vyzerať, to budú kolotoče. Kriklavé, Takúto. Sme sa rozhodli. Ty, ale kryje dobre, človeče. No bude dobré, no. No to som zvedavý, kamarát. To bude jak C-čka, jak neonky. Tak, prvý nástrek stačí, počkaj. Dobre. OK. Land Cruiser, Raptor. Ideme ďalej. Čo sa deje? Prečo? COVID! Utekajte všetci preč! No ideme na to, takže prvý nástrek. Museli sme si už dať rúška, lebo už je to strašný smrad. Ktorý voz ideme robiť? Teraz ideme robiť Subaru Impreza alias Fiesta. Alias Fiesta. Tenká vrstva? Tenká vrstva. Ty, ale tieto tamienové celkom dobre kryjú ináč. Kamaráde, tak toto, že budú 2-3 nástreky. Stačí, či? Myslím, že stačí. Fú! Fuj. Zivon! No dobre, fuj. Tak, teraz ide striekať Braňo. Teraz si ja streknem kalibru na čierno. Ja mám gun, nejakú farbu. Tak poďme na to. No, takže teraz idem ja. To bude moja druhá kasňa, alebo... Devil! To bude moja tretia kasňa, alebo štvrtá. Ideme na to. No poďme. Jemný film. Jemný film, ale znútra, ty vole. Už to začína. Nechcel si zobrať Znútra. znútra. Prvý výstrek. Prvý výstrek. Rukavice mi netreba. No však ja som sa ťa chcel Oj. spýtať. Oj, chceš? No jasné, však na čo Tak, si uvidíme sa za leginy chvíľu. si treba natiahnuť na, No tak na poď hlavu. do toho, no. Že Devil už má rukavice, už má aj leginky a Ideme ideme na na bal. to prvý nástroj. No, ja sa bojím trochu. Neboj. Tak to nejak, Miško? Tak no, si trošku opatrný, ale nevadí. No, nemám skúsenosť. Aj do tých rohov treba brať. Škoda, že nemám dioptrické okuliare, ne? Ne? Keď si dal slnečáky. Hovor. Ešte dáme trošku? No môžeš. Tá prvá vrstva. Ja mám len jeden sprej. Vidie mi ten jeden, To myslíš? neviem. Dobre, už nie je tak. Dobre, Stačí na začiatok. tak. Tak už máme 4 obesencov. 4 obesenci. A chystáme sa na druhú vrstvu postupne, keď preschne. No, čo máme tu teraz? Druhá vrstva? Druhá vrstva na Raptore. Na Raptore. Tam už ideme Tu už môžeme dať viac. trošku viacej.
To aj 2 spreje zožere tento Raptor. No, on je obrovský. Traxasacký, no. To je krycia paska, hej, sa hovorí. Áno. No. No, už to vyzerá. Dobre, už chytá farbu. Takže ideme k ďalšiemu vozu. Počkaj ešte. No, Táto korba to je... to není tam asi. Ale tá korba je zlá, lebo je moc... Vlnkovatá. Hej. Dobre, poďme ďalej. No, druhá vrstva No, poďme na to. Land Cruiser. Skúsme. Citom, oj, Čo? sa to začína dymiť, prášiť z toho. Respirátory je nutnosť, ľudia. Dobre? Podľa toho, kde to striekate. Keď ste vonku, tak musí byť totálne bezvetrie, lebo farba ide dopreč. No kamarát, ja idem ďalej. No je to kriklavo zelená, je to neonová. Hej. Je to brutálne, to svieti. Subaru na Fieste, Subaru farba na Fieste. Tam vzadu je Calibra s Raptorom. Dobre. No, druhá vrstva hotovo. No, tu máme Fiestu so Subaru farbou. Michal, kde si toľko? Čo toľko trepeš? Chcem si trochu trepať, aby som mal vytrepané. No jasné. Tak, Viac trepeme, ako striekame, ty kokso. tak No poďme. Čiže druhý nástroj Fiesta, alias Subaru. Pekná je tá farba, to už vidím. Je, však. Ten Traxxas má problém v tom, že tie kasne sú tak veľké a neohrabané, že... Duchy cez blačník, nie? Dávaj. Druhý film. OK. Bez tekáncov. Však toto. Radšej na viac vrstiev ako tekance, či? OK, to vyzerá dobre. To bude na 3, na 4, pozerám. Na 4 bude, no. Krásna. Dobre. Fiesta vybavená, druhým. Ideme ďalej. No, Calibra druhá vrstva. Stačí? Ešte tento bok daj. Toto? Dobre, myslím, že môžeš. OK. Dobre, keď tak. Dobre, díky za radu. No, Michal? Tak poďme na strek Raptor tretí raz. Ono, každá farba, každý výrobca farieb to má inak. A tým pádom sa vám môže zdať, že Jedna farba strieka kryje lepšie ako druhá. ako druhá, no. A už ideš, už sa snažíš kryť akože na totálku, či No už ešte? teraz dám trošku viac. Aha. OK. No. To je tretí Raptor, tretí nástrek. Tretia vrstva. Ideme ďalej. No a teraz sa s Michalom bavíme, že či nejakej farby bude ten pás a ja hovorím, že tak, jak je tá páska, by to mohlo byť, na tej čiernej to pekne a skúšali sme teraz túto kriklavo oranžovú a toto, to je asi fakt, sa to mu nehodí. Nehodí. Ale tá žltá keby bola, no uvidíme, možno skončíme na červenej. Uvidíme. Ideme ďalej. A máme späť tu na Fiestu zo Subaru modrou a vidíte, že niekde je presvíta viac, niekde menej a teraz sa to ideme finalizovať. To je tretí či štvrtý nástrek? Tretí sa mi zdá, ne? Tretí ide, áno. Ale máme stekance. Jak vieš? Oj. To treba asi, sme blízko. Prekryť to treba. No to už neprekrieme. Myslíš? Nevadí. Nevadí, aj to sa stáva. Aj to sa stáva. No dobre, poďme, tretí. OK, takže máme tretí nástrek na Fieste. Ideme ďalej. Môže.
No dobre. Land Cruiser, tretí nástrek. Si ready? Hej. Neonová zelená. Alebo jak sa volá tá farba. Ty brďa. To je že brutál. No ty máš dva spreje na kasy. To je proste ľudia, keď radšej si kúpte 2 spreje, keď Vždy 2. Ja som robil chybu, ja tú kalibru nedám asi. Uvidíme. Dobre, Land Cruiser tretí. Ideme ďalej. Takže bránko kalibra, tretí nástrek, poďme na to. To je fakt strieborné, ty kokos, to malo byť čierne, to je nejaká gun. Poďme na to. No poďme na to. Ale my to môžeme potom ešte podfarbiť čierno, zraňuješ túto stranu. No povedz. Aha, hej, fakt. Dobre, Takže kalibra tretia. Ideme ďalej. Čaute. No Michal, poďme, štvrté nástreky. Tak poďme na to. Raptor. Raptor si pýta štvrtú. Raptor po štvrté. No, toto už je, ale už vyzerá, že bude na finál, myslíš? Ešte na. Fakt? Čo potom proti? Ešte uvidíme proti svetlu. Aha. A ešte pôjde červená, alebo teda Nie, nejaká. ozaj, ty tam máš oné kryciu pásku, to bude podlepené, to dáme dole a potom sa stretne pásik. To bude pekný, to uvidíte. A tu na tento bok pozri, tu, skús, už vidím. No, OK. Trochu prekrylo. No, ja by som nehal ešte potom kľude na 5. Máme určite 5. pôjde. OK, pokračujeme. No Michal, poďme, Fiesta, 4. nástrek. Podľa mňa najkrajšia farba v garáži dneska. Tak určite. Počkaj, Jak som to držal. Oj. Stoj. Tancuj, vykrúcaj. Je to opácha tiež. Ty koksa. To sa až tak krúti? Si chytil cez blatník opatrne, tak. No dobre. 4. Dobre. Fiesta, 4. nástrek. Ideme ďalej. Land Cruiser, 4. nástrek. Pokračujeme. Land Cruiser, 4. Myslím, to dáme ešte 5., 6. niekto bude dávať ešte, uvidíme. Pokračujeme. Takže 4. nástrek. Kalibra. A tu vidíte, každý má iný štýl toho striekania. A na čo dávaš na 15? Ja, nemám farbu zbytočne. Dobre, tak vyschne. Áno, pravda. No, máme Raptor, 5. nástrek. Dámy a pani. Poďme na to. Čo je dámy nasledujú, sme zistili. Ďakujem. Závisí od videa. Sme rádi, že ste s nami ináč. Že ste verní. Alebo že ste náverné. Že ste nám verné. Fú, ale fetujeme riadne. Taký zasraný. Z magistrátu sem chodia sa na nás pozerať. Dobre, neodchádza. To končíš? Mhm. Predsa? OK. Tak ale dal si 5. Raptor 5. nástrek. Pokračujeme. Fiesta 5. nástrek ide. Ako vidíte, tak tá farba fakt chytá už
svoje čaro. Zase sa to zle drží, čo sa to Zle, je to strašne veľké, neviem čo za čo chytiť. Koksa. No máme. A to máš graby jak medved, ne? Zle. No. To je 5. nástrih a ešte stále vyzerá, že nebude posledný. Pôjdeme domným mlátom, ale keď sa na to pozrieme z opačnej strany a je tieň, tak už to je prekryté, len keď to človek proti svetlu stále pozerá, tak by striekal človek do nekonečna. Fúha, idem ďalej, to sa nedá. Darí sa? OK. Takže, 5. nástrih. Pokračujeme ďalej. Land Cruiser čaká. No, tak čaká. Kriklava neonová. 5. nástrih. Sa chystá. Kalibra už tiež vyzerá, no to bude strieborné na pici, to malo byť čierne. Až teraz. Michal pretrepal, čo mohol. Ja tú vrstvu Land Cruiseru pokračujeme ďalej. Kalibra. Opla. To je skoro jak hopla, ty kokos. Daj mi dole okuliare. Ale poďte Mám do... zarosené, ty kokos, nič nevidím, to je taká robota. Dobre, otočka. Ty kokos, možno vyjde ešte na 6. No bodaj by. Už ide do tmy. Poďme, Michal, poďme, lebo už robíme 6. vrstvu. Raptor 6. vrstva. A ešte stále nie sme spokojní. Či sme? Už sme spokojní, ale ešte nie sme. Michal povedal, že aj 10, keď bude treba. No tak keď chcete mať super výsledok, však nemáte čo riešiť. No. Keď máš 2 spreje nakúpené, tak ich tam našľaháš. A krycia farba bude čo finálne? Biela? Tu nemám toľko bielých. Necháme tak asi, či? Ale zvykne sa dávať, nie krycia? Ja možno dám tú gumu. Ja, ozaj. To spevní kasne, že? Gumový sprej ľudia. No, niektorí to používate určite. Nie, alebo nie všetci to vedia. Ja som to skúšal raz, ale mne sa to neosvedčilo nejak, lebo som mal nekvalitný možno sprej, neviem. Raptor 6. nástrih. Toto už vyzerá jak čierna. Myslím, že toto už bude dobré. Toto už bude dobré. No tá korba je taká. Radiátory. Vidíš niekde niečo? Ani neotáčaj proti svetlu, tam vždy niečo nájdeš. Nie, že tu nič nevidíš. No, ale nie je to zlé. Je to viac menej rovnomerne, aby to bolo nastrikané. Dobre ľudia, pokračujeme ďalej. Dobre. 6. nástrih. Tak nakoniec sa to časovo naťahuje. Vyschla? Nie, že to som... Aha. To nevadí, sa stratí. Krásna je tá modrá. Raptor čierny, Land Cruiser kriklavo zelený, Kalibra, kto vie aká bude, no. Nakoniec to čierno nebude. Paráda. Takže pokračujeme ďalej. Land Cruiser, 6. vrstva. Skúsme. Idem von. Ty vole. Dobre. Land Cruiser 6. Pokračujeme. Kalibra 6. A posledná z nejakej čiernej. Teraz ide čierna. Skutočná mi zostala. Let them fall. If the lights fade
Dobre. No skúsenosti, do prčic. No do prčic. Už to neviem držať. Dobre. Braňo je už sfetovaný. Konec ľudia. Kašľam na to, som spokojný. Uvidíme finálne s nálepkami, ak to ukáže Šadama. Tak. Dobre. Ty si mal ja mám inú. Raptor si pýta To mám 7. od Kavana. Kavaňacká To je taká vanecká, mám počkej, hej. Raptor si pýta 7. obesenec. Tak pôjdeme do 7, počkej. Kalibra hotová, zdá sa, ja už nebudem strikať. Je to ešte dostanú 7 nástreky. 7 nástrek, 7 vrstvu a končíme ľudia. Toto už je fetáreň, môžeme to nazvať fetáreň, nie garáž. 6 sprejov, 8 sprejov prdeli. Ale ja si myslím, že už to je také, že fajn. Počúvaj, prečo sa tamiacké nálepky obstrihávajú? Prečo neurobili perforáciu, aby sa pekne odlepovali? Neviem, hlavne sú väčšie ako... To je katastrofa. Ja keď som to zistil, som slzu vypustil. No však ja som to dneska zistil po dlhom čase, som úplne zabudol na to. Budem musieť obstrihávať vlastne tú nálepku. No. Prečo to tak urobili si? Asi... No počkaj, nálepku, tu čo tam budeš lepiť, alebo... No, tie lepky všetky sú jedna veľká nálepka. To je vytlačené na nálepke. Takže to máš obstrihávať. Aspoň ja to takto kalibru mám. Uvidíme. To neviem, ja som sa ešte k týmto... Možno sa mýlim, ale... Ale to si myslím, že to by bola strašná sprostosť. No, bojím sa, že to tak je. Raptor 7 vrstva. Pokračujeme. Guma, no tak. Dobre, máme tu Fiesta 7 nástrek. Ty koksa. Stačilo chalani. Michal. Ktorí blázni striekajú a fecujú v garáži teraz. Tak poďme. Land Cruiser, 7 vrstva. Miško, čo tu teraz máme na starosti? Teraz dáme dole krycí pásku. Dúfam, že som neurobil nikde chybu. Odkrývame pasiky. Tak si sa rozhodol pre akú farbu? Ešte som sa nerozhodol. Ešte stále nie sa rozhodol? No si dáme tú červenú. OK. Ó. Dobre. Hej. Čo robíš? A do... Tam mi to nevyšlo trošku. Sakra. Pozri sa. Čo sa stalo? Tu mi zatieklo. Aha. Streklo ju tam bola v oblúku, že? To keľu. Treba pritlačať poriadne pásku v zákrutách, no. No škoda. Podľa mňa to prežijeme. Dáme tam nálepku. No. Teraz ideš zobrať hrubu? Bude kapota, či strecha. No s týmito krycími páskami to máme... Treba si kúpiť vždycky fakt kvalitné pásky, ne nejaké také, čo používate na malovanie v byte, ale naozaj kvalitné pásky pre lakírnikov, lebo to môžete... Ktorú keď prilepíte, tak tam bude držať aj v zákrute. Hej. Sú takéto tieto žlté, no. Alebo je taká modrá gumená. Aha. A ešte keď sa nastrieka sprejom, ten sprej ju chemicky môže potiahnuť a ona sa ešte môže skrčiť. Aha, rolárlo. Čo? Susedia z rolárla prišli. Máme susedov z Tajvanu. No. Musíme im povedať, že keď pôjdu do domoviny, nech pozdravia. Ejny. Ejny. Aj tu mi to utieklo. Áno? V zákrute. Aha, trošku, no, jej, milenky, no tak čo.
OK. To už nebudeme riešiť. No dobre, ideme striekať ako braň teda. Červená. Fakt? Mám ja červená. Ty chceš tú kliklavu, čo? Neviem. Dajú podsviet, dajú pod... Počkaj, ale poď teraz sem, sa pozri, poď sem. počkaj, ale toto si pozri. Ja len nemám Nasimulujeme to. Pozri sa. Nie, daj to potom, aby si videl, jak to bude presvítať. No, to je ešte mokré. Nie, počkaj, ja ti niečo ukážem. Aha. Zober túto farbu Zober oný vrchnák. a zober túto farbu. Nie, to není ona. Je. Počkať. No, neviem, akože, chyť to prosím ťa. Takáto. Akože není to zlé. Toto je A moc. daj aj ten pasík dole. Spredu, ukáž mi kapotu, tam to bude lepšie vidieť. Nie, nebude, tam je to nastriekané zvonku. Tu na. To je predok Raptora. No, ukáž. No, kamarát, neviem sa vyjadriť. Daj tú zelenú. No ľudia, tak teraz neviem. No, že zelenú už nemáme. To má teraz napadlo. Aj. A teraz dáme červenú metaliku. Metaliza. Červená. Jasné, dáme červenú metaliku. Hej. A tá pôjde k tomu. Dobre, pokračujeme. No Michal, čo tu máme teraz? Takže dávame bielu záverečnú kryciu farbu a ona tak uzatvorí tú zelenú. A to tiež zo pár nástrekov tam treba dať. Takže poďme na to. A už to vyzerá ináč. Aha, fakt. Už to není také prihľadné. Áno. OK. A teraz ideme robiť Raptora s červenou. Tak, poďme Pásik. na to. Krycia páska bola zhodená a ideme na červenú. Tak to som zvedavý, čo sa teraz udeje, dámy a páni. To je taká tmavšia červená, krvavá povedzme. Bude prvý nástrek, taký jemnučký, jak vždy. OK. Ukáž z druhej strany. Ešte skoro hovoriť. Čo? Tyto. Však ešte tuto jeden pásik sme nedali dole. OK. Dávaj. No a Miško, teraz čo? Montážna pena? Nepreháňaš? Čo je? Montážna pena potrebujem. Montážna pena alebo gumov sprej. Čo ideš robiť? Potrebujem ešte toto zalepiť, nech to nepreteče. Mastom. S týmto si spokojne akože hovoríš? No hej. Normálne to je na barák. Ideme stavať barák. Hej. Tak to som zvedavý. No to cíti, to je montážna pena, prísam Bohu. Toto má jakú farbu, človeče? To by malo byť šedá. Šedé? No ukáž to. Táto, potom sa nezlaknite, lebo to začne strašne chladiť. Keď sa voňuje? No ukáž to, jak to bude vyzerať. Naháňačka. Oj. Ty vole. Hovorím montážna pena. Guma v spreji. Pre lepšiu pevnosť kasne. Michalovi sa to osvedčilo. No čo? Hotovo? Nie. OK, takže guma v spreji na fiesku. Pokračujeme ďalej. Tak ideme, červený pasík, druhá vrstva. No jasné. Pekné. No to pozatekávalo a ma to štve. Dobre, tak Ma to veľmi štve. máme hodne toho. Sme unavení, ne? Deti, ženy 3, 4, deti 4, 8. No. Farieb, sprejov, kopec všade, už sa míňa tu na. To je všetko odpad. Tu na niečo zostalo.
Kus roboty sme spravili, ľudia. Snad sme vás neunudili k smrti, ale ešte musíme doklepnúť nejaké veci. Potom položíme na stôl všetky 4 autá a budete si môcť pozrieť. Ešte uvidíte. OK. Dobre. No, tretíkrát červený pásik zvýrazniť. To bude tretia vrstva. Ja si myslím, že to bude v pohode. Hej, OK. No poďme. Ja aj ty už točíš. Takže videli sme, alebo vy ste videli, ako sme my s Braňom striekali 4 karosérie. Takže bola to Tamiya Land Cruiser, Traxxas Fiesta, Traxxas Raptor a Tamiya Calibra. A prišli sme, alebo ja už mám nastriekaných niekoľko kasní, ale stále sa človek učí, stále sa môže stať niečo, čo vás prekvapí, alebo čo vám pokazí váš výsledok. Napríklad som zistil na tejto kasni, chcel som to trošku zachrániť, musíte počkať, keď nastriekate karosériu, kým poriadne vyschne základná farba, alebo tá farba, ktorú striekate. A najlepšie je na druhý deň, možno aj na tretí, striekať tou gumou v spreji, lebo keď sa pozriete, neviem, či to bude vidieť, počkaj, asi tak sa to bude lepšie. Tak mi toto zožralo farbu, stiahlo mi ju kade tade. Neviem, je to vidieť, myslíš? Hej, je to vidieť. Takže aj tu Zreagovalo to. Čiže musí to byť naozaj vysušené. Ja som to nikdy nerobil tak narýchlo. Mali sme v podstate na to s Braňom čas do 10. Braňom musel byť do 10. doma, lebo musel sa vyspať. Takže sme to nejako urýchlili sme. A tu je ďalšia vec. Práca chvatná, málo platná. Takže nevadí, myslel som, že z tohoto auto bude krásne auto, no ale pokašľal som to, nevadí, aj to sa stáva. Zas táto karoséria si myslím, že pri našich jazdeniach pri metre alebo v garážach moc dlho nevydrží pokope. Naposledy ju Maťko striekal, čo mal tú bielu Fiestu a vydržala mu asi tak 20 minút. Takže uvidíme jak, ale chcem ju dneska oblepiť a bude z toho Fiesta Subaru Impreza. No, ďalej. Toto sa mi už dávno nestalo, čo sa mi stalo pri Forde. Kde to bolo, Branko? Že sa mi odlepila krycia páska. Krycie pásky v záhyboch. Bohužiaľ, na tie záhyby si treba dávať pozor. Mňa to strašne mrzelo, strašne ma to štve. Ale nevadí, toto bude tiež kasňa na rozbitie. No uvidíme, ako to bude vo finále na aute vyzerať. Či to bude naozaj také škaredé, alebo nie. Inak vyzerá to super, zatiaľ si to nevšimajte, lebo je na tom ešte fólia, čiže keď ju dáme dole, zás bude inak vyzerať tá karoséria. Braňová kásňa vyšla výborne, Braňo si dal... Chcel čiernu, ale má takú pištolu, že gun. Black Gun, či jak sa to volalo. Nálepky nevyniknú asi na to. Uvidíme. Znútra dal ešte zostatok farby, ktorú mal, aby to zakryl. Ale mne sa táto farba veľmi páči. Takže tak. No a čo sa týka tejto Tamie, ja už som ju pomaličky kvôli videu, ktoré bolo predposledné alebo posledné, tak už sme dali dole fóliu a už som ju začal obliepať. Ešte nie je komplet dokončená, ale bude vyzerať super. Takú zelenú neuvidíte nikde. Takže zás budeme niečím zaujímavým, aj som chcel. No a takto vyzerá zo spodu. Aha, ostal nám magnet. Ukáž zozadu ešte? Tam sú svetla. Hej. Ale pekné to je. Pekné to je. Bude to také zaujímavé, taký iný štýl to bude toho auta, lebo v podstate všetci dávajú, čo som pozeral na Tami, keď boli nejaké prezentačné fotky, tak tam bola čierna, strieborná, biela a mne sa to nepáči. Hej, ja chcem byť trošku iný, ale sa mi páči, že ja som chcel vždycky takúto farbu. A to je tá istá. To je tá istá farba. Zdá sa. Naposledy som kúpil a dopadlo to takto. Hej, taká vygrcaná zelená, taká olivová. Ja mám rád tie svietiace farby aj zo závodov. Ja som mal vždycky rád
tieto svietice, aby ste lepšie videli svoje auto. A takúto zelenú na pretekoch nikdy nikto nemal, takže tak. No poďme si dať dole folie a poďme si trošku oblepiť autá, aby vyzerali tak, ako si predstavujem. Ale teda dúfam, že tak budú vyzerať. Poďme na to. No, spravíme Braňovú Tamiu. Braňo, pozri sa, aké pekné. Akože... Ale hej, máš pravdu, ty Myslím, že to bude v pohode. S tým obliepaním už to je to najmenej. To je proces, ktorý máš rád, nie? Áno, to mám veľmi rád. Lebo vtedy prídeš na to, ako naozaj to auto vyzerá. Aha. Lebo tie fólie sa nezlaknite, oni budú vždycky od prachu toho, čo vlastne striekate. A keď striekate viac aut, tak tam bude... Až keď ju dáte dole, vidíte skutočnú Až uvidíte tvár. skutočnú, áno. No. Vôbec to nie je zle ináč. Vôbec to nie je zle, Braňo. OK. No uvidíme tie polepy. Akože je krásna. Keď ju dáš k tomuto... Fú. Ja si myslím, že dobre. Zimedal. Tak, poďme na Fiestu, z ktorej som ja nešťastný, že to tak dopadlo, jak to dopadlo. Stáva sa. Dávaš jej životnosť tento rok. Vidíš, Na chvíľočku. no málo chodíš tak. jazdiť, možno ti vydrží dlhšie. Ty koľo. Aj. Vidíte to? Len. Tá pena to úplne vyžrala. No, Ale drží to tam. Či? no ale jak to vyzerá? Jaj, že tá folia to teraz odhalila. No, akože na druhej Ale no strane je krásna. Pozri z diaľky. No to vyzerá pekne, no škoda toho. Inak by to bolo nádherné, Braňo. Ale tak ona tam, pozri, však ne, tá strecha je pekná. Strecha je krásna. Dobre, no tak Strecha tí vyšla dobre. záhyby vyšli, ono. Dávaj ďalej, trhaj. Ten aj tam nemala podľa. Áno, aj tieto boli ale podlepené. Čiže tá Fiesta nebola. No. A poďme na toto. Raptorak. Ono to zás fakt to bude úplne inak vyzerať, keď to bude. Teraz sa objaví lesk na čiernej, že? A to sme chceli na jedenkrát šupnúť, jak to tam je. Tam je išlo dobre. Tam ja má hrubšiu tú fóliu. Aha. To sa šetrí. Traxxas všeobecne už stojí za šetriaci balíček. A drahé sú tie autá, drahé sú tie náhradné diely. A ten Traxxas to už není to, čo to bývalo. Proste pre nás, čo sme fakt veľa jazdili, bol Traxxas akože špíca, lebo bol možno trošku drahší, ale vydržal neskutočne veľa a tie autá vyzerali, boli veľké. Teraz to urobili, neviem, na všetkom šetria, aj tie náhradné diely stoja. Uvidíme, kto ich prebije tento rok. Číňania ich zožere. Keby dali o pár mikrometrov širšiu tú fóliu, tak sa s tým človek tak nenatrhá. Ešte aj karosérie. Nič, vo všetkom sú len prachy. Čo najviac zarobiť. A už aj ten Traxxas sa k tomu tak stáva podľa mňa. Že... Ježišmária, to sa fakt takto trhá. Ale je to metalíza, Braňo. Že? Je to metalíza. Tabletky tam vidno. Takže tak, ale chcel som povedať to, že čím viac blbostí si vymyslíte, ktoré treba striekať, alebo teda také niečo, jak tie pásy, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že to pokašlete. A keď ste nováčik, alebo taký, čo to ešte nerobil, tak začnite fakt tým najjednoduchším. Ja si myslím, že toto video, ktoré sme pre vás spravili, pre tých, čo začínate, tak môže svojím spôsobom pomôcť ten nástroj spraviť lepším. Lebo sme tu odchytali aj veci, ktoré sa udiali. A akorát treba vybudovať dobrú karanténu, keď striekate. Áno, a hlavne mať nejaký respirátor, lebo akože oni celkom zo začiatku voňajú tie spreje, ale potom už... Tak vám začne byť veselo. Tak, jak Braňovi začalo byť. Ale krásna je, akože... Jasné. Aj tá červená bola trblietavá, už som si to nepamätal. Pekná je.
Pekná je, až na tie chyby, ale to nevadí podľa mňa. Aha, Braňo, aj tu vpredu. Aha. Ani tam to bolo v záhybe. A ešte spodný. Ale pozri, tam, však to je úplne ostrá zakrúta pre tú pásku, tam jak to musíš nalepiť. Treba sa s tým viacej vyhrať. A nech tam ju pritlačať v zakrúta. Vieš čo, ja som používal taký... Ja používam na škrabanie... Nie, ja používam na škrabanie toto, na pritláčanie. Čo také? Braňo, poď sem. Zapal svetlo. No. Toto. Toto to je na škrabanie farby. Aha. Týmto to pritláčam. Ale bohužiaľ, buď tu bola zima, alebo už som mal staré pásky. Aj to môže byť, že keď je stará páska, už prestáva mať tú lepiacu schopnosť takú a hlavne treba nekupovať iba tie obyčajné papierové, ale rovno profesionálne pásky, lebo keď kúpite obyčajnú papierovú pásku, tak vám pod ňu zateče, ale tieto buď sú žlté, alebo sú modré. Hej, toto je tamiacká, toto je obyčajná. To je 6 mm a táto toto je dvojka, ne? Alebo trojka. Oni sa dajú aj do záhybu, do oblúčikov. Hej, len musí to byť fakt kvalitné. Keď je to studené, tak vám to spraví to, čo to spravilo mne, ale hovorím, vidíte, zase sa učím. Napríklad moja prvá kaseň, ktorú som striekal, bola táto XB4 a dopadla veľmi dobre. Hej, čiže najlepšie je, keď tam nemáte žiadne prúžky, hovadiny a keď už sa tomu chcete fakt že venovať alebo spraviť si krásnu karosériu, tak sa k tomu treba fakt venovať, treba to robiť v teple, doma, nie v garáži, kde je vlhko, kde je chlad, kde sa proste... No nevadí. Každá chyba, alebo jak sa to povie, múdry radu nepotrebuje. A jak to ďalej? Budeš potrestaný. Aj, budeš potrestaný. Učite sa na vlastných chybách, ale o tom je celý život. Ja nehovorím, že som expert na striekanie, ale do budúcna budem vedieť. Takže poďme obliepať okna a rôzne iné nálepky. Yeah! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not allowed. No čo vám poviem? Nakoniec, aj keď som bol taký nešťastný, jak to dopadlo, tak vo finále to dopadlo úplne že pecka. Pozrite sa na Braňové auto. Ešte nie je celé hotové, ale je krásne. Branko? No spokojný som, ešte treba znížiť ho, lebo je prispôsobené na Žiguláka. Poďme ďalej. No. To tu ste videli. Pozrite sa, jak vyzerá super
Raptor. Akože nebudem dávať, Okna sme zatiaľ nelepili. nebudem ich lepiť asi. Dobre to vyzerá aj takto. Dobre to takto vyzerá. To vyzerá tak nejako športo, tak vyzerá to jak Renault. Ale na toto, čo vám teraz ukážem, Miško by tam modra nevadí zrazu. naozaj, že viete, ako ja milujem Subaru. Tak sa pozrite na tento neskutočný hybrid. Pozri sa na tohto Forda. Krásne. Akože vyšlo to úplne super. Ja si myslím, že nemáme čo riešiť. Ukáž dozadu ešte. Perfektné. Vôbec mi nevadí, že tá farba je taká zničená, ale vyzerá to jak... Auto. Mám aj tieto nové veci, len nebol teraz čas, ale to všetko sa zmení ešte, ale vyzerá to super. Vôbec není vidno teraz tie kazy, že? Na Hej, tie kazy. človek si to vôbec nevšimne, lebo ho zaujímu tie nálepky. Aj tie nálepky, inak, keď sme pri nálepkách. Keď si kúpite nálepky, použite ich čo najskôr, lebo degradujú. Akože čím sú staršie, tak tým majú... Tak sa viac trhajú. Ja som mal teraz veľké problémy s tými, lebo v podstate tie kasne od Traxxasu ste videli, tie som tu mal možno 3 roky a tieto Subaru nálepky som mal možno aj dlhšie a není to už ono, čiže keď to kúpite, tak to lepte, lebo budete to mať niekde, zostarnú a není to dobré.